Ahojte, dnes som pre vás unboxing balíku z Stylevana, ale produkty si nielen rozbalíme, ale aj vyskúšame. OK, takže mám tu ďalší unboxing, ktorý tu mám v spolupráci s e-shopom Stylevana a chcem vám pripomenúť, že stále platí môj kód na 10% zľavu. Stylevana je ázijský e-shop s korejskou a japonskou kozmetikou, kde viete nájsť takmer všetko za skvelé ceny. A s môjim kódom môžete mať ešte 10% dole, čo je super. Tu máte kódik a také všetky informácie dole v infoboxe. A určite sa pozrite aj na predchádzajúce video o Stylevana, ktoré som točila pred mesiacom. Máte tam aj ďalšie informácie o tom, ako prebieha objednávka, ako dlho trvá balíku prísť a tak ďalej a tak ďalej. Nebudem to už teraz opakovať znovu, takže máte to v tomto videu. Takže pred asi týždňom a pol mi dorazil tento balíček s kopec novými produktmi. Niektoré poznám značky, niektoré značky vôbec aj nepoznám. Niektoré som už stihla aj vyskúšať, ale niektoré budem skúšať dnes prvýkrát, pretože sú to také menšie balenia na jedno použitie, takže som chcela vyskúšať s vami tu v tomto videu. Začala by som so setom značky Hey Mish. Pokiaľ tú značku nepoznáte, tak tá je známa najmä kvôli svojmu odličovaciemu balzamu, ktorý som ja ešte nikdy neskúšala, ale v tomto sete ho mám. Set obsahuje teda tento odličovací balzam All Clean Balm, potom masku Black Tea Mask Pack. Tieto sú v podstate miniatúry, dalo by sa povedať, že vzorky na jedno použitie, pretože obe majú po 15 ml sa mi zdá. A ďalej v balíku sa nachádza All Clean Green Foam a druhý produkt je All Clean White Clay Foam. A potom sú tu ešte tri vzorky toho istého krému. Marine Care Deep Moisture Nourishing Melting Cream. Keďže mám full face make-up, konečne môžem vyskúšať ten ich slávny odličovací balzam. Ako môžete vidieť, full face make-up, výrazný rúž, pretože som dnes točila Reels a aplikovala som si až 5 rúžov, takže moje pery teraz trpia. Ale mám tu ešte ďalší produkt, ktorý mi dá pery dokopy, dúfam. Takže nebudem viac kecať a poďme si naaplikovať na pleť tento odličovací balzam. Odličovací balzam je z začiatku tuhý, ale pokiaľ si roztopíte v dlaniach, tak teplom sa rozpustí a potom, ako môžete vidieť, tak naozaj dobre, veľmi dobre rozpúšťa make-up. Momentálne zrejme ako taký joker. Ale to je účelom týchto odličovacích balzamov, aby poriadne rozpustili tento make-up. Jediné, čo si s balzamom neodličujem, sú väčšinou oči, pretože na to používam očný odličovač, ale zvyšok make-upu to odličilo úžasne, takže teraz ma ospravedlňte, idem do kúpeľne si to zmyť a som späť. Oči som si odličila klasickým očným odličovačom, pretože proste takto mám radšej. A čo ma prekvapilo je, že v tomto balení ešte ostala polovička, takže to vystačí na dve použitia, čo je super. A teraz, keďže robíme korejskú skincare, tak korejská skincare bez double cleansingu nie je skincare. Takže z tohto setu Hey Mish použijem All Clean Green Foam Hey Mish, má pH 5,5 a taktiež je 100% vegánske a cruelty free, tak sa poďme na to pozrieť. Príjemný, nejak nedráždi pleť, aspoň necítim nejaké podráždenie. Myslím, že ani začervenanie na pleti nemám, takže fajn. Zvyšok krk a dekolci potom umiem pri umývadle. Odkedy som otvorila tento balíček, tak som si robila záľusk na túto masku Black Tea Mask Pack. Zbožňujem masky a táto je s obsahom čierneho čaju. Je to zmývateľná maska, takže poďme si ju vyskúšať. Píše tu Cooling and Moisturizing Effect. Ok, poďme na to. Trošku som sklamaná. Čakala som, že to bude čierne. Teraz sa cítim oklamanie, ale vonia to veľmi pekne. Maska sa veľmi ľahko nanáša a má ozaj takúto akoby krémoidnú konzistenciu. Nie je to nejaká ílová maska, ktorá zaschne, čiže táto bude ozaj hydratačná. Má veľmi príjemnú vôňu, ale zatiaľ na pleti necítim, že by to malo nejaký cooling efekt, ale určite to má hydratačný efekt. Takže nechám si to pôsobiť, ako píšu 5 až 10 minút a potom si to pôjdem zmyť a uvidíme, či moja pleť bude po tejto maske viac hydratovaná, ako bola predtým. Maska bola príjemná, necítila som tam žiaden chladiaci efekt, ale môžem potvrdiť, že pleť je pekne zhydratovaná, hebká, jemná, takže je to naozaj veľmi dobrá, hydratačná, zmývateľná maska, takže hľadáte niečo takéto z korejskej kozmetiky, tak potom Hey Mish sa asi bude páčiť. A teraz poďme na produkt, ktorý som chcela vyskúšať, ako mi došiel balíček, ale povedala som si, že nie, vydržíš a nakrútiš video a je to niečo takéto. Je to značka Pure Derm For Your Pure Skin a je to v podstate takýto set na pery, čiže
dvojkrokový, ako môžete vidieť. V prvom kroku je to Creamy Lip Scrub, takže si robím fajn peeling. Ako som hovorila, dneska som točila reel, kde som si aplikovala 5 tekutých matných rúžov, takže moje pery. A v druhom kroku tu máme Pink Lip Gel Mask, nie Mask Patch. Takže poďme na to, sa teším. Prvý krok musíte otvoriť nožnicami a vo vnútri je kopec produktu, ktorá vystačí minimálne na 3 použitia podľa mňa. Maska je naozaj veľmi krémová a vo vnútri sú takéto jemné peelingové zrniečka. Neviem, či po použití som si mala zmyť spier tento produkt, ale ostalo mi tam strašne veľa peelingových zrniečok, takže som si to tak jemne bola zmyť, poutierala a tako pocit fajn. Takže poďme na druhý krok. Jedná sa o hydrogelovú masku, ktorú som mala aplikovanú na perách 20 minút. Čo je super je, že v strede má taktiež otvor a viete počas toho, ako ju máte aplikovanú, rozprávať, čo je super. A teraz, keď som si ju dala dole, pery sú úžasne zhydratované, takže môžem pokračovať ďalej v skincare. Ďalším produktom v balíčku, ktorý ale nebudem dnes používať, je Purito From Green Deep Foamy Cleanser, pretože už som samozrejme, že tvár umiela s čistiacím gelom od Heimish, ale toto je taktiež veľmi dobrý čistiaci gel. Keď som vám to ukázala na Instagrame, tak som dostala aj veľa správ, že ho používate a ste s ním veľmi spokojné, takže taktiež veľmi dobrý čistiaci gel od Purito. A ja budem teraz pokračovať touto značkou, ktorá sa volá Make Prim. A je to Gentle and Hydrating Essence Toner for Deep Moisture. Má pH 5,5 a je to takéto veľké, myslím, že 400 ml balenie. Čo sa mi veľmi páči je, že vzadu máte možnosť napísať si tú dátum, kedy otvoríte tento obal, aby ste vedeli, kedy je na čase už ho prestať používať, pretože tu sa píše, že po 12 mesiacoch od otvorenia by sa už nemalo používať. Tonikum je veľmi jemné, vodnato, gelovitejšie konzistencie, také trošičku hutnejšie, čiže naozaj niečo medzi tonikom a esenciou. A necítim žiadnu parfumáciu, takže predpokladám, že bude asi neparfumované. A čo cítim určite je to, že je to neskutočne hydratačné. Takže super značka, musím sa na ňu pozrieť trošku bližšie. Nemala som doteraz s ňou žiadne skúsenosti, takže taktiež veľmi dobré tonikum. 400 ml, čiže keď si ho kúpite, tak vám vystačí naozaj na veľmi, ale veľmi dlho. Ďalší produkt v balíku bol krém od značky Bellflower. Opäť nová značka, s ktorou nemám skúsenosti. Počula som o nej, ale nedostala sa zatiaľ ku mne nikdy. A je to Glutathione Power Brightening Cream, čiže mal by byť vlastne... oni veľa krémov nazývajú, že brightening ako bieliace alebo rozjasňujúce. Ale nemusíte sa báť, že teraz sa zbavíte opálenia alebo nejak ešte viac vyblednete. Väčšinou, keď tu máte brightening alebo whitening, tak tieto produkty obsahujú látky, ktoré vedia zjednotiť ten tón pleti, zjemniť pigmentové škvrny. Na kréme sa mi veľmi páči, že má gelovitejšiu konzistenciu, teda je veľmi ľahký, ľahko sa rozotiera, rýchlo sa vstrebáva. Bude skvelý, aj pokiaľ máte masnú pleť a nemáte radi hutné, ťažké produkty, tak tento na pleti skoro vôbec necítiť, naozaj je ľahulinky. Ale zároveň veľmi dobre hydratuje tú pleť, ozaj tá pleť je zhydratovaná, super, takže toto bude super, aj pokiaľ máte suchšiu pleť, pokiaľ máte masnejšiu pleť, čiže myslím, že je to veľmi univerzálny produkt. A posledným produktom je produkt, ktorý som testovala, odkedy mi prišiel balíček, pretože som bola veľmi zvedavá a je to SPF-ko v tyčinke. Je to značka Skinic, Enjoy All Around Airy Sun Stick. A je určené pre telo, aj na tvár, má SPF 50+, PA4+, pluskové. A on tu má už takúto krytku, ako máte na antiperspirantoch. A ozaj, keď sa na to človek pozrie, tak to tak prvé, čo napadne, antiperspirant. A keď som to išla prvýkrát použiť, tak taktiež som si pripadala trošku zvláštne, že ako by som si naozaj chodila s antiperspirantom po tvári. Ale ako ho používam pravidelne, teraz naozaj každý deň, keď idem von, si ho dám a zistila som, že je to ozaj rýchle, také convenient, viete, ako ozaj je to veľmi príjemné. Neviem si síce predstaviť, ako by som si to nenašla na telo, to by bolo asi dosť dlhavé, ale na tvár je to ozaj rýchle, prejdete takto, takto. Vraj je to dobré aj na reaplikáciu, keď máte make-up, to som zatiaľ neskúšala, pretože teraz som ani sa veľmi neličila cez deň, pretože som mala veľa roboty, takže takto, ale ináč je to naozaj veľmi rýchle, ako vidíte,
Samozrejme na miesta, kde som nemohla zájsť napríklad tu okolo očí alebo takto, tak vy tu na pleti samozrejme, že cítite. Nie je to nejak ťažké, ale viete to ešte rozmazať, pokiaľ to úplne zaschne a viete ísť aj do týchto záhybov, kde sa s tou veľkou tyčinkou neviete dostať. Tak ako som tieto produkty z začiatku nechápala, tak som sa do toho zaľúbila, takže určite choďte na StyleVanu a pozrite sa, toto nie je jediná značka, ktorá má takéto SPF tyčinky. Je ich viac, ale toto je dobrá značka. Naozaj sa mi to celkom páči. Čo sa týka tej konzistencie, tak samozrejme toto tým, že je také tuhé, tak ono, keď sa dotknete tej pleti, cítite to na pleti, že áno, je to tam, máte to nanesené, ale necítim, že by som niečo na pleti mala. Nie je to vôbec ťažké, nie je to nejaké zaťažujúce, nie je to masné. Tú konzistenciu, keby som mala niečomu prirovnať, je možno keby niečo voskovité, ale neberte ma úplne doslova, že je to voskovité, ale to je jediná vec, ktorú to viem tak prirovnať. A v najbližších týždňoch budem robiť recenziu na korejské a japonské SPF-ka, takže zahrnem tam aj toto, ja ho budem ešte testovať dlhšie, či náhodou pre dlhodobo používanie sa neobchávajú pory, ale používam to už vyše týždňa, každý deň a zatiaľ vôbec neobchávajú pory, takže zatiaľ za mňa super. Takže toto bola moja skincare s novinkami zo StyleVana. Určite, pokiaľ vás niečo zaujalo, tak sa mrknite. Na stránku majú tam naozaj bombastické ceny. Linky na všetky produkty, ktoré som dnes ukazovala, máte dole v infoboxe. A nezabudnite pri nákupe použiť kódik na 10% zľavu, aby ste ušetrili. A ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!